Takže zdravím vás, priatelia. Máme tu pokračovanie v renovácii motocykla Java 500 OHC. Ak sa pamätáte, prednedávnom sme robili renováciu motora na Java 500 OHC. Motor je hotový, majiteľ nám teraz dodal podvozok a my tento motor ideme namontovať do tohto podvozku. Samozrejme, ten podvozok má nejaké chybičky, nedostatky, ktoré je potrebné odstrániť, opraviť, takže to spravíme. Motor namontovať, motorku skompletizovať a odovzdať majiteľovi. Niektoré chybičky a nedostatky samozrejme uvidíte, ako sme s touto renováciou pokročili. Čo je však prúser veľmi veľký v tomto videu, ktoré uvidíte, je predná vidla na Javu 500 OHC. Je to podvod finančný, je to podvod materiálny, je to nebezpečné sa na takejto vidle voziť, čiže táto vidla je pre mňa vidla smrti. Pre túto motorku sme nútení vyrobiť novú kompletne repliku prednej vidly, lenže je to taký prúser, takže potrebujem ešte pár dní na to, aby som to celé skompletizoval a potom vám ukázal, čo som zistil. Ten, kto toto predáva a vyrába, absolútne nerozumie tomu, čo robí. Takže už čoskoro to bude hotové a ukážem vám, čo sme zistili, čo je to za replika. Zatiaľ majte sa, vidíme sa. Áno, môžeš. Vôľa na záchyte. Reťazové koleso Java 500 OHC vôľa. Reťazové koleso po oprave. Bez vôle.